30. októbra sa zišlo mestské zastupiteľstvo v Holíči na ďalšom pravidelnom rokovaní. Poslanci okrem iného schválili piatu zmenu rozpočtu mesta Holíč roku 2019. O čiastku 136 tisíc eur sa zvyšujú kapitálové príjmy v časti transfery. Ide o doplnenie dotácie z environmentálneho fondu v objeme 102 tisíc eur na realizáciu projektu Zvýšenie energetickej účinnosti verejnej budovy pavilónu A na základnej škole Kolárova. Ďalšie dve dotácie z Ministerstva kultúry v celkovej výške 26 tisíc eur použije mesto na vypracovanie projektovej dokumentácie rekonštrukcie hospodárskych budov v zadnej časti areálu Holíckeho zámku. Získanú dotáciu 8 tisíc eur z Ministerstva vnútra investuje samospráva do rozšírenia kamerového systému v meste. Na spolufinancovanie uvedených dotácií vyčlení mesto financie v rámci kapitálových výdavkov, z ktorých budú použité peniaze aj na vypracovanie projektovej dokumentácie, na rekonštrukciu miestnej komunikácie na Hurbanovej ulici a odkúpenie chodníka na Holého ulici. Zastupiteľstvo tiež schválilo predloženie žiadosti o nenávratný finančný príspevok, respektíve o poskytnutie grantu na dva projekty. Takto sme zareagovali na norský finančný mechanizmus, aby sme mohli dorobiť koniareň, objekt koniárne, ktorá je zrkadlovo oproti tabačiarni, lebo tam je urobená strecha, fasády, ten vonkajší obal a obloky, áno, otvory, a potrebujeme riešiť aj to interiérové stavebné záležitosti. Takže to je prvý. A druhý, objavila sa výzva cez ministerstvo vnútra pre tie marginalizované rómske komunity. Sú tam zadefinované nejaké kritéria. My máme sústredenú rómsku komunitu hlavne, kde je sústredená, kde není roztrieštená alebo rozptýlená, je na ulici Hurbanovej a na bývalej Barine, čiže ulica Svätej Anny. A odtiaľ sa dá urobiť ten chodník a cesta smerom do mesta. No ale je kritérium, že to musí ísť k nejakej verejnej inštitúcii či verejnému objektu, a tým verejným objektom jednoznačne je zdravotné stredisko, čiže toto kritérium sme naplnili. Poslanci tiež schválili zvýšenie základného imania spoločnosti SMM Holíč SRO, ktoré bude účelovo použité na vybudovanie hrobových miest a urnovej steny vo výške 47 tisíc eur. Na mestskom cintoríne by tak mali najneskôr začiatkom budúceho roka pribudnúť ďalšie jednohroby a dvojhroby, ako aj nová urnová stena s 18 kazetami. Mestské zastupiteľstvo hlasmi 14 poslancov schválilo, aby na ulici Holého nebola realizovaná výstavba ďalšieho bytového domu, aby sa zmeny a doplnky územného plánu netýkali takejto výstavby. Dvaja poslanci sa hlasovania zdržali. Tá výstavba není plánovaná. Tam je plánovaná a v územnom pláne je len jedna bytovka. To, že súkromný investor sa rozhodol a urobil si tam priestor aj na vybudovanie ďalšej, to je trošku jeho risk, pretože mandatórny a úplne základný je územný plán, v ktorom toto nie je odsúhlasené. Mňa osobne by to možno nenapadlo, prišiel s tým kolega Bízek, ale oslovila mňa skupina občanov, ktorí ani nepatria do toho obvodu, za ktorý ja som zvolený, ale prekvapilo mňa to. Prekvapilo mňa najprv to, že prečo tá bytovka, ktorá už stojí a bude za chvíľku skolaudovaná, je tak blízko tej hlavnej cesty, áno? A potom teda už toho vysvetlo, že ten investor, keďže je to súkromná investícia, chce vybudovať ďalšiu bytovku. Je to samozrejme priestor, ktorý chce on obchodne zhmotniť a chce na ňom zarobiť, ja to berem, ale takto sa to nerobí. A on trošku išiel do risku a skúsil to. A naozaj, keď sa tam pozriete, a keď si tam zájdete, aj keď to nakamerujete a ukážete to občanom, aká tam je situácia, tak určitým občanom by to bolo naozaj, by to naozaj nevyhovovalo a bolo by to veľmi zlé. Ďalší problém je ten, že ľudia sa boja, že v týchto bytovkách, keďže sa jedná o štartovacie byty, budú ľudia, ktorí sú z nižších sociálnych vrstiev, alebo ľudia, ktorí sú povedzme aj marginalizované skupiny. Možno to je na jednej strane aj trošku správna obava, pretože vidia, povedzme, ako to je na niektorých bytovkách na Márie Terézie.
podstate každý mesiac nám pribúdajú nové žiadosti. Momentálne je to asi 170 nových žiadostí občanov o pridelenie mestského bytu. A práve z tohto dôvodu som sa zdržala, lebo chcela som počkať na vyjadrenie kompetentných ľudí, aby vyjadrili postoj k tomu, či je toto miesto správne alebo nie je. A v prípade, že by nebolo, tak by som sa rozhodla pre túto voľbu, ale inak chcem povedať, že títo ľudia, nie všetci sa dostali do tejto situácie vlastným pričinením a tých žiadostí je skutočne veľa. Jedná sa aj o mladé rodiny, o mladých ľudí, ktorí si chcú ešte len založiť rodiny, ktorí chcú bývať a skutočne ten výber máme náročný. Mrzí ma, že ľudia aj poslanci boli svojím spôsobom zavádzaní, že mesto tam chce postaviť bytovku pre sociálne slabé skupiny, áno. To presne taká istá bytovka, aj tá druhá by mala byť do štátneho fondu rozvoja bývania, ako je na Tereziáne, ako vyrástla aj hen tam tá. Mne je jasné, že susedi so súkromnými domy, áno, s IBVčkou, čo pravdepodobne tým bývajúcim tam by trošku narušilo ich nejaký komfort, áno. Neviem posúdiť teraz v jakom smere a v jakom rozmere, ale ako proste by to asi tak bolo. Ale na druhej strane treba povedať aj tú skutočnosť, tú vec, že na Tereziáne už máme všetky pozemky zastavané, to znamená, že je tam jak IBV, tak ABV s týmto domom obytným s 33-bytovou jednotkou alebo jednotkami, ktoré za chvíľu budeme odovzdávať do užívania, tak budeme mať okolo 300 bytov, čo si vyše 300 bytov, ale ten hlad po tých bytoch, hlavne z tých mladých rodín, kde dorastajú tínejdžeri, mladých mužov a mladé dámy, áno, a zakladajú si rodiny, tak potrebujú nejaké tie štartovacie byty. My tam máme zhruba 150 žiadostí, z ktorých minimálne polovička je relevantná, áno. Takže ten nedostatok a ten deficit tu bude, ale budeme sa s tým musieť nejak popasovať, budeme musieť nájsť nejakú vhodnú lokalitu. Do programu rokovania boli zaradené aj body týkajúce sa štatútu mesta Holíč, rokovacieho poriadku mestského zastupiteľstva a štatútu periodika Holíčan. Poslanecký návrh na vypustenie uvedených bodov z programu rokovania nebol schválený. Pri ich prerokúvaní však zastupiteľstvo tieto body neschválilo. V záverečnej diskusii zazneli z úst poslancov príspevky, ktorými tlmočili najmä podnety od občanov. Priestor na vlastné pripomienky či podnety dostali aj občania z radov verejnosti. Na niektoré dostali odpoveď priamo na rokovaní. Ďalšími sa budú zaoberať kompetentní pracovníci príslušných oddelení Mestského úradu.